Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level studňa priani. Získaj presný počet minci zo studne priani. Ciele? Nazbieraj mince v hodnote 104 zlatiek. Opäť budeme v tomto leveli zisťovať súčet prvkov pola. Použi funkciu súčet hodnot minci, aby si zistil celkovú hodnotu minci. Aké hodnota minci nízka, povedz po latinsky, nestačí. Aké hodnota minci vysoká, tak povedz po latinsky, príliš veľa. A ak bude tá hodnota presne 104, tak ich budeme zbierať. Najskôr si vytvoríme 3 premenné, menej, do ktorej si uložíme latinský názov, viacej, vtedy povieme po latinsky nestačí. Požadovaná hodnota minci je 104. Funkciu, ktorá vypočíta celkovú hodnotu minci, máme hotovú, tak si len prejdeme. Budeme prechádzať týmto vnútorným cyklom, tak si nastavíme najskôr jeho index na 0 a nastavíme si aj celkovú hodnotu na 0. Pokiaľ index je menší ako dĺžka pola minci, tak do tej celkovej hodnoty pridáme hodnotu aktuálnej mince. Zvýšime index o 1 a tak postupne prejdeme všetkými prvkami pola a vždy pridáme hodnotu tej mince do celkovej hodnoty. Keď ukončíme ten cyklus, tak tú celkovú hodnotu vrátime. Máme nadefinovanú aj funkciu na vyzbieranie všetkých mincí. Najskôr si nájdeme pole všetkých predmetov, potom si z neho nájdeme najbližší predmet. A pokiaľ ten predmet nejaký nájdeme, tak sa presunieme na jeho pozíciu. Tu je stĺpec, tu je riadok a aktualizujeme najbližší predmet. No a pokiaľ ten predmet nejaký bude, tak ho budeme zbierať. A tu máme ten hlavný cyklus Valtru, v ktorom si nájdeme pole všetkých predmetov a s týmto polom zavoláme funkciu sčítaj hodnoty minci. Tá funkcia tie hodnoty minci sčíta a nakoniec nám vráti celkovú hodnotu, ktorú si uložíme do tejto premennej. A ak tá celková hodnota minci bude rôzna od nuly, tak nasledujú vnorené podmienky. Ak tá suma vyzbieraných mincí bude menšia ako požadovaná suma, ktorou je číslo 104, tak povieme nestačí. A to nestačí, máme uložené v premennej viacej. Chceme viacej minci, nestačí nám. Inak ak je tá suma vyzbieraných mincí väčšia ako požadovaná suma, čiže väčšia ako 104, tak povieme priveľa a to máme uložené v premennej les. Chceme menej minci. No a ak toto nebude pravda, ani toto nebude pravda, tak už je len jediná možnosť, že sme dostali presne hodnotu 104 a vtedy zavoláme funkciu vyzbieraj všetky mince. Tu ju máme. Nemusíme použiť žiadny argument,
funkcia si tie predmety, tie mince nájde sama. Do 7 bolo priveľa, 70 je zase primálo a 97 je primálo a už sa postupne blížime k tej sume a teraz využívame preddefinovanú funkciu na zber minci. Toto bola pomerne ľahká lekcia, ťažšia bola tá predchádzajúca, kde sme si tú funkciu na zisťovanie súčtu zdravia ogrov museli zadefinovať sami.